krásnej matke. Prekrásna matka, hoď sa jej objaví hlások striebristý, predsa len jej neubudlo z krásy, o svetu dala krásnu dceru. A svet sa díva na obe a kochá sa v ich podobe. Akou je dcera dnes, jej matka bola niekedy. A aká je dnes matka vznešená, takou sa niekedy dcera stane. Medzi nimi je všetko čudne zharmonizované. Mama má v očiach nezávodky, na lícach beláska, keď je slivo, povie, poď, mamička si ťa poláska. A tých má ako harmáčok, čo kvitne na lúkach. Keď ublížne si, povie, poď, mamička ti to pofúka. Nad ním to mrazí, prituhne, vietor kopí závie, už pri dverách ma čaká, poď, mamička si ťa dohrie. I v strachu iba ku nej beží, na lícach joj a beda. Otvorí náruč, povie, poď, mamička si ťa nedá. Cérine oči, ako tie matkiny, ktoré hľadia s ohňom na človeka a tam tie krotko nevinne. Jedni z nich veria, polúperi 18-ročnej dcere, a druhé, klakne pred matkou a bábou žitia pohádkou. Musí sa riesi smutné to, že nebude matky kedysi, no v cére budú zachované jej drahocenné obrysy. Utíkaj život ako rieka, z céry sa matka stane raz, a po rokoch sa zopakuje metamorfóza krás. Spomienka taká ostane mi